Poslankyňa Progresívneho Slovenska Danina Luščíková tvrdí, že ste kampaň začali robiť už pred pár týždňami cez ministerské výjazdy. Viete teda vylúčiť, že ste využívali ministerskú stoličku na propagovanie vlastnej kampane? Ja by som napríklad chcel vedieť, kde pani poslankyňa, v ktorých regiónoch na Slovensku počas svojej poslaneckej kariéry vôbec bola. Pán minister, toto ste si nevybrali najšťastnejšie. Ja na rozdiel od vás v Prešovskom kraji žijem. Do Bratislavy chodím len na rokovania parlamentu. A potom sa vraciam domov medzi ľudí. Bola som v Uliči, Spišskej Novej v Spišskej Starej Vsi. A takto môžem pokračovať ďalej. Desiatky miest a obcí. Stovky rozhovorov, ľudia, starostovia, podnikatelia, učitelia, rodičia, dobrovoľníci. Rozdiel medzi nami je jednoduchý. Vy ste si v Prešove zriadili kanceláriu ministra práve v čase, keď kandidujete na župana. Využívate svoje postavenie, auto a šoféra. Ja tam na rozdiel od vás nepotrebujem ministerskú kanceláriu. Ja v Prešovskom kraji mám svoj domov. Takže na budúce, keď budete hovoriť, kto chodí alebo nechodí medzi ľudí, skúste sa najprv pozrieť do tabletu, o kom to hovoríte.